Zdravím vás, moje meno je Miro Jagnešek a už veľa rokov sa s vášňou venujem pestovaniu stromu. Symboly majú na ľudí vplyv a tým najuniverzálnejším z nich je práve strom, pretože mu rozumejú všetci a môže mať hlboký význam a v čase dokáže zvyšovať svoju hodnotu. Bonsaje sa odjakživa dávali ako dar významným osobnostiam, čo predstavovalo určitú poctu a znak prestíže. Vlastniť zbierku stromov zušľachtených do podoby umeleckého diela predstavuje aj zaujímavú rizikovú investíciu, najmä ak nad investovaním uvažujete z dlhodobého hľadiska. Umenie pestovať akýkoľvek strom v miske je umením postupného zvyšovania hodnoty. O nástroje, ako do tejto hodnoty efektívne investovať a zhodnocovať ju v čase, vedieme intenzívne debaty a sme otvorení novým impulzom. Vlastniť bonsai môže byť výsadou, ktorá často stojí nemalé finančné prostriedky, pretože takýchto stromov je málo a nikto nevie, koľko ďalších vznikne. Isté je však to, že ich počet bude obmedzený. Okrem iných významov je symbolika stromov spojená s rešpektom, dlhodobou víziou, s jednotou, so silou a s odolnosťou. Bonsai môže byť použitý ako spoločný symbol pre zamestnancov, reprezentujúci jednotu tej firmy. Počas výmeny generácií môže byť umiestnený na nejaké viditeľné miesto, napríklad do firemnej záhrady, aby neustále pripomínal hodnoty, ktoré firmu spájajú a ktoré jej dodávajú tú odolnosť voči vonkajším výzvam, s ktorými sa stretnú. Vlastne firemný bonsai prináša podniku hlboký symbolický význam, ktorý ovplyvní prítomnosť a aj budúcnosť. Bonsai reprezentuje stabilitu, trpezlivosť, odhodlanie, čo sú vlastnosti nevyhnutné pre dlhodobý úspech. V prítomnosti symbolizuje rešpekt zakladateľom a ich práci, inšpiruje súčasných zamestnancov, aby sa zaviazali k hodnotám a k tej vízii, ktorú ste zaviedli v spoločnosti. Pre budúcnosť pripomína, že úspech neprichádza náhle, ale vyžaduje nejakú neustalú starostlivosť, tak ako strom potrebuje zalievať, ostrihať. Okrem toho bonsai učí niečo nové, pomáha ľuďom všímať si tú krásu prírody, jej trpezlivosť a tú krehkosť a môže motivovať ľudí premýšľať o ochrane životného prostredia. Takýto živý symbol je pripomienkou dôležitosti udržateľnosti, a to nie len v podnikaní, ale najmä v našom okolí, predovšetkým v týchto pohnutých časoch prírodného kolapsu. Práve regeneratívna firemná terapia využíva sílu symbolov na posilnenie hodnôt a dlhodobej vízie vo firme. Vlastniť takýto strom je nielen prejavom prestíže, ale aj hmatateľným, viditeľným dôkazom, ktorý sa dá vidieť, ktorý sa dá chytiť, ktorý sa dá cítiť. Môžeme počuť šum listov vo vetre, ktorý je dôkazom toho dlhodobého záväzku. Počas generačnej výmeny vo firme môže bonsai slúžiť ako nástroj na odovzdanie hodnôt ďalšej generácii a prenášať do budúcna to dobré, čo stojí za to, aby sme to nevytlačili niekam na okraj, kde k tomu už manažeri, lídri, riaditelia, deti, vnúci, vnúčky nebudú mať blízko. Ja vám držím palce. Majte sa krásne. Väčšina ľudí chce po sebe niečo zanechať a toto môže byť veľmi zaujímavý spôsob, ako to urobiť.